Takže čaute ľudia, dneska si natočíme videjko, že no máme proste nový, že iba tak som chcel kratučké videjko natočiť, že máme nový proste Lego, ja mám Fortnite crew, takže Lego Pass, nový, tento skin z neho, to môžete vidieť, Lego Pass. Lego. Ja som debil. Či... Ja som dobrý Lego Pass. No, akože mali sme nový Lego Pass, že Lego Pass nový, ja som debil. No, máme proste tento skin bol v Lego Passe, ale teraz máme, na poslednej stránke bol tento skin. Ten, čo mi to dalo. Že to som chcel natočiť. Iba tak krátke video. Keby ste nevedeli, čo je po tom shope, tak máme takýto shopík Midasíka napríklad. Dneska pridali mega vzácny batoh. Tento. Keby ste nevedeli. A ešte... Neviem, čo je tu také tryhard, tento Bim Bam Boom emote. A potom sú tu v chapter 5 NPCčka pridané. Nejaké proste toto animované skiny. Tu potom máte reload, prohráč skiny, tryhard. Napríklad asi idem kúpiť túto Scarlet Commanderu teraz. Takže asi to. Tu sú nejaké debilné šlapky. Vysradané, akože fakt. Tuto potom Harley Quinn pickaxe. Potom odporúčam kúpiť. Je potom do 17. marca v shope. Toto to píše. 17. Na Harley Quinn pickaxe. A nejaké auto. A proste to je všetko. Fortnite crew. A tuto support the creator si tuto napíšete. Alkan podtržítko. Tak to by bolo všetko pre toto video. Dajte like, odber. Nejaký môžete komentár pekný a čaute.